Tu máme nulu. No. Tak. Tu máme nulový bod. Povedali sme, že zvislá os je y-ová. Ona ide aj smerom dole. A horizontálna os je x-ová. Ide aj doľava, aj doprava. Alebo naopak, zľava doprava. No, a teraz poďme si znázorniť tie tvary. Alebo dĺžky stran. Takže táto x-ová os bude dĺžka strany, respektíve na ňu budeme nanášať dĺžky jednotlivých strán, jednotlivých štvorčekov. Toto bol štvorček 1, to bol ten 1x1. Toto bol 2, 3, 4, 5 a tak ďalej. Skúsime dať minus jednotku, minus dvojku, minus trojku. Povedali sme, že 1,5 tam tiež patrí a akékoľvek iné desatinné číslo by sme tak mohli znázorniť do toho grafu. Ale čo tie y-ové hodnoty? Tie si musíme zobraziť, keď sa pozrieme do tabulky, tu alebo tu, tak ten počet štvorčekov stúpa dosť rýchlo. Čiže štvrtý prípad bol 16 štvorčekov. Čiže snažíme sa vyvarovať toho, aby sme tu nás zobrazili jednotku, povedzme tu, dvojku tu a už budeme mať problém zobraziť štvorku. Čiže ja budem voliť jednotku tu, dvojku tu, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Pekne vidia až sem. No a teraz na základe tých tabuliek znázorním tie body. 1 na druhu je 1, 2 na druhu je 4, 3 na druhu je 9, 4 na druhu je 16. 1,5 na druhu, 2,25. Čiže 2,25 bude asi niekde tu. Čiže tu bude ten bod. Keby sme tam dali ešte napríklad, dám inú farbu, nech sa to nepletie, 0, tak 0 na druhu rovná sa 0. Inak povedané, keď je dĺžka strany 0, obsah bude 0. Takže ja tieto body teraz takto pekne spojím. A máme nejaký graf. Toto sa volá graf funkcie. Ale ešte nie je úplne kompletný, pretože niečo v ňom chýba. A síce tieto záporné hodnoty. Tieto záporné hodnoty, ktoré teraz ideme zobraziť do grafu. Takže pre prípad minus 1 to bude plus 1. Čiže pre dĺžku strany minus 1, ja viem, v geometrii minus 1 ako dĺžka strany moc neobstojí a nedáva veľký zmysel. Avšak matematika tento konštrukt pozná, aj keď nie pod pojmom dĺžka strany. Proste máme záporné prípady. Záporné prípady môžeme chápať v takom zmysle, že prípad, ktorý je ešte predtým, ako sa vynuluje a ešte predtým, ako začne rásť do plusových hodnot. Nejakú abstraktnú formu obsahu štvorčeka. Takže dĺžka strany minus 1 na druhu bolo 1. Minus 2 na druhu je plus 4. Minus 3 na druhu je plus 9. Minus 4 na druhu je plus 16. A tak ďalej. Čiže keby sme všetky tie body, aj desatinné, uvažovali, tak ten graf by vyzeral takto. Ten graf som spojil kvôli tomu, že ja môžem zobrať ľubovoľné x, ľubovoľné desatinné číslo, napríklad 2,71, a ono sa zobrazí niekde na y-ovej hodnote, alebo osi. A tým pádom ja môžem zobrať ľubovoľné číslo z osy x a zobraziť do grafu. Preto tie body môžem spojiť takouto súvislou spojitou krivkou. Takže môžeme doplniť, je to graf funkcie y rovná sa x na druhú. A graf tejto funkcie sa nazýva parabola. No, takže rozobrali sme základný tvar, a síce vzťah dĺžky strany
k obsahu štvorca. Zistili sme nejaké základné hodnoty v tabulke, na základe ktorých sme dokázali urobiť jednoduchý graf v súradnicovej sústave, pomenovať obor hodnot definičný obor, vyskúmali alebo vydedukovali sme vzorec a na základe toho vzorca sme dedukovali ďalej, že môžeme dosadzať do alebo brať do úvahy aj desatinné dĺžky strán štvorca a zároveň môžeme brať do úvahy aj záporné dĺžky strán štvorca a na základe toho sme prišli na to, že graf zmeny tohto tvaru, to znamená graf zmeny obsahu štvorca na základe dĺžky jeho strany je kvadratický alebo parabolický a tým pádom grafom je parabola. A ešte ostáva poslednú vec povedať. Čo sa stane, keď ten vzťah otočíme?